Neodolateľná ponuka Marrakeš. Deťáčiky moje, k darčekovému setu, ktorý sa mal volať Láska, pretože to je nádherná, presne takto ovocno-kvetinová vôňa pre všetky ženy, ktoré milujú takéto lahučké vône letné, ale je tam aj cédrové drevko, čiže ona nie je odporne sladká. A tu máš v tomto sete celý 100 ml parfém. Máš tu krém na ruky, aj vonný olejček, ktorý sa dáva na zápestie a za uško. A všetko spolu je to v tejto istej jednej ovocno-kvetinovej vôni a moja neodolateľná ponuka pre vás, že vám ešte priložím obidva diametrálne odlišné krémy na ruky. Ďalšie dve vône. Gold Oud, majestátna vôňa, ambra, pačuli, škorička a ruže, plus nebíčková vôňa, elixír. A toto všetko dostanete odo mňa za špeciálnu cenu 99,99, ale táto moja neodolateľná ponuka platí len do 28.6. a nájdete ju v kolekcii Neodolateľná ponuka na markizamodaitaliana.sk.